Čaute, ja som Strom a vítame vás. A ja Xmax. A vítame vás pri novej sérii, ktorá sa bude volať Facka Challenge. Čo? Facka Challenge. Nie, najprv, že vítame nás na našej show iSmile. Dobre, tak vás vítame na našej show iSmile. A teraz... Počkaj, vysvetlím pravidlá. Takže... Ani sme nepovedali, že čo budeme hrať a ty už hneď, že vysvetlím pravidlá. No, ja som povedal, že Facka Challenge. Dobre, nevadí. Pred chvíľou sme to chceli začať kamerovať, ale ako stlačil náš Strom, že Strom, že toto, že má, že aby sa začalo kamerovať, tak sa kamera samozrejme otočila. A spadla. Hej. No, takže ide o to. Budeme sa medzi sebou rozprávať a ten, kto povie slova áno, nie, kus, trocha, možno, si dá facku. Takúto. Takú. Alebo takú. No, takže... A pozdravujeme našu faninku Katy Katarínka. Nevieme, ako sa volá pravým menom, ale vieme, ako sa volá na Facebooku. To je jedno. Hej. No, počkaj, takže ten, kto povie trikrát to isté slovo za sebou, ktoré není v tom zozname... Je vyradený v hry. Nie, je to slovo vyradené. Dobre. Dobre, môžeme začať. Dobre, počkaj, takže 5, 4, 3... No neviem to čak, nechcem počítať. Ako sa máš? Dobre. Čo to tam není? Dobre, tak to tam dáme, lebo to je tiež... Dobre, je tam aj dobre, hej. Dobre, tak ešte raz. Ešte si nedávaj teraz facku. Dobre. Ako sa máme? Ale práve točíme show, takže asi vieš, ako sa máme. Neviem, povieš mi to? Nie. Do kilu! Silnejšiu. Počkaj. Nesmej sa tak. No. Dobre, ináč, aby ste vedeli, to som ja si strelila aj facku a pritom som chcel, že akože si strelím, ale normálne som si strelila, pritom aj buchol do ruky, takže dvojitá facka. Teraz ty mi dávaš otázku. Točíme show? Neviem ti to takto z hlavy povedať, akože, no. Ale aj neviem, tam patrí. Aj dobre, aj neviem. Nie. Aj nie. Nie! Kdeže neviem? No kdeže neviem? Ale aj to tam patrí, aj dobre tam nie je napísané. Dobre, tak neviem. No dobre. Ako dlho budeme hrať túto hru? Asi pol hodinu. Super. Ale nebudeme aj iné veci hrať, budeme aj iné veci robiť, takže... Ale ni? Čo? To je nie, to je nie. Dobre. Ni je nie. No dobre. Facka. Prečo ja som nepovedala, že nie? Povedal si, ale ni budeme... No dobre, ale to nebola odpoveď na otázku. A to nepatrilo ku hre. To nemusí byť odpoveď, to aj v otázke to nemôže byť. Ja som povedala mimo hry. Mimo hry, a tak hráme ďalej. No hráme. No. Máte sa dobre? Bože, ja som povedal dobre. Prečo si dal 6 faciek? Neviem. 6? No, 7. No, ak bude nekvalitný hlas, tak sa nečudujte, lebo to kamerujeme na mobil, lebo kamera sa je vybitá. Spadla nám a už ako tak nejde veľmi dobre. To iba akože. A na budúce, no možno také 2 týždne už budeme točiť nie takto hoci kde, ale možno v štúdiu. No, vidíte? Štúdiu. Rozumiete? We have got new studio. Štúdia! No, a hráme ďalej. Dobre. No, ideš. Prečo? Otázka. OK. Máš rád pizzu? Pizza je celkom fajn. A ty máš rád pizzu? Celkom fajn. Čo? No. No, posun sa, nevidno ma v kamere. No. Máš veľa kamarátov? Tak 10. 10? To je veľké číslo, či malé? Veľké. Veľké? A... Prečo nejdem ja? Koľko asi budeme natáčať?
Na to sa nedá odpovedať tými slovami. Ja viem, ale odpovedz. 20 000 rokov. V úvodzovkách. Dobre. A teraz ja. Bože, Dobre. No, a teraz ja. Koľkokrát povieš to slovo, ktoré si pred chvíľou povedala, preto som dal neviem koľko faciek. čo som povedal? To slovo. Čo? Nic! Bože, že čo? Čo? Nic. No veď to. Tak čo sa spýtam? Máš veľa kamošov? Na to som ti už odpovedal, že 10. Tak čo sa spýtam? To je naša, že táto epizóda už, no nie že epizóda, ale táto hra už končí, lebo už je 6 minút prešlo. Ale to je ešte málo, Dobre. ešte v pohode ideme ďalej. Dobre, ale inú hru musíme dať však. No dobre. Poď aj iná, hej. Dobre. Ale aká? Hru? Hra? Neviem. Povedal si už dvakrát dobre. Ale to nie je súčasť. Nie, aj dobre. Ty si teraz povedal dobre. Aj ty. To je jedno. Dobre. Na záver ešte obidvaja si dáme naraz facku. 3. A potom ešte ide ďalšia hra. Nebojte sa, 6 minút je málo na show, takže ešte bude ďalšia facka. 3, 5, 2. 4. Čaute. Počkaj, ešte nekončí.